Victory! The Stag Lord's dead, and the capital of the new barony has been built in place of his fort. That was how the long and challenging Taming of the Stolen Lands began. Tak sme mali krátky úvod od Lindsay a priamo z miestnosti korunovácie sme prenesení do hlavného mesta, ktoré sa nachádza na mieste Steglordovej pevnosti. Keby ste si pozreli dátum, prídete k záveru, že sme to urobili zhruba za deň, odkedy sme boli pasovaní a v podstate, keď sa nad tým zamyslíme, že pred pár dňami tu nebolo nič, tak je to naozaj celkom podivná záležitosť. Privítal nás Kesten Garrez a vyzerá byť trošku, že sa niečo obáva a že nacvičoval svoju reč niekoľkokrát. Gratuluje mi k víťazstvu a novému titulu, že ho tam poslala Lady Jamandi a je mi k dispozícii. A teda vraj je rád, že mi môže slúžiť. A prišiel ma privítať v mene občanov hlavného mesta, aj keď je to vlastne iba pevnosť momentálne. A vraj prví osadníci už prišli a zopár ich chce so mnou hovoriť. Zakiaľ som bol v Restove, tak sa na mieste veľa urobilo a Aldoriovci investovali veľa zdrojov do prestavby mesta, pričom Kesten je tam na to, aby zodpovedal moje otázky a vlastne ma previedol po meste. No dobre, takže hlavná otázka je, že kde dostanem napiť, keďže je na čase osláviť víťazstvo. Krčma bola prvá vec, ktorá tam bola otvorená, lebo budovanie mesta je robota plná smedu. Je aj tak preto to bol taký vyplašený na začiatku, lebo prebral, keď oslavovali moje pasovanie. OK, kde sú moji spoločníci? Fajn. Čiže Tristan je s Jodom a Lindsay je tam, odkiaľ sa ozýva najväčší rachot. Sú tu nejakí občania alebo obyvatelia, o ktorých by som mal vedieť? Jasne, takže Jod došiel. Aj keď Erastiloví klerici nemajú veľmi radi mesta. Takisto je tu vyslanec z Brevoju a čaká ma o trónnej miestnosti. Slepá elfka Desna. Aha, nie. Elf, slepý a len Desna vie, ako sa sem dostal. Vyzerá to byť mierumilovný týpek, trošku divný. Aha. To mi začalo dávať trošku význam, aká je nálada v meste. Takže prvýkrát videl zrodenie nejakého panstva. No, takže ideme sa nechať previesť. Vaša výsosť.
Takže moji noví poddaní. Takže tam vraj bol plot Staglordovej pevnosti, no a kde je priekopa? Takže toto bude hlavné námestie. A už tam máme nejakých tých obchodníkov, teda minimálne jedného. Počul som, že náš barón je vysoký ako troll, má zlaté vlasy a drští oheň. Volom ináš na to, že všetci baróni môžu drštiť oheň. Že pozorovateľňa. A ideme do mojej rezidencie, čiže to je vlastne tá kvázi trónna miestnosť. No pekne, takže trónna miestnosť, kde budem vyžizovať dvorné záležitosti, prijímať návštevy. Takže tá mapa, to je vlastne ovládací pult, keď sa tak vezme. Čiže... Á, už je tam Kasil. To mýt je prečo zeleným? Aha, jasne. Čiže... 6, 6, 3, 3, 3. Dobre. A mali by sme riešiť... obchodnú dohodu so Surtovcami. Ezvankyho ponuku, to je ten v podstate, ako by som to povedal, svätyňa zadarmo. Vylúpiť alebo prebudovať chrám Jelňa. Trénovať Tristana a preskúmať prekliatie Davika Netlého. Čiže väčšinu problémov môžem vyriešiť ich pridelením správnym ľuďom, ale niektoré veci musím robiť osobne. Napríklad návštevy špeciálne, hostí špeciálnej dôležitosti. Mhm.
Čiže bude, také veci budú vyznačené na mape. A obťažnosť manažovania panstva je možné zmeniť. Podľa starej tradície brevoju a riečných kráľovstiev vládcovia vybavujú štátne záležitosti a prijímajú návštevníkov začiatkom mesiaca a moja rada je udržiavať túto tradíciu a pravidelne navštevovať hlavné mesto v prípade potreby. Čiže mal by som urobiť ľudí nejakých spoľahlivých poradcami. A Jod s Tristianom sa hlásia na audienciu. No, ďakujeme. Vaša výsosť, dovolte mi blahoželať. Ďakujeme. Aha, no, takže o tom nechceli hovoriť. Tristan a Jod vlastne sa rozprávali o tom, čo sa stalo v chráme Jeleňa a nedáva to celkom význam, ale jedna vec je jasná. Pracuje tu mocné prekliatie, ktoré narušilo základnú esenciu tohoto svätého miesta a zaplnilo ho špinou. Špinou by som povedal v takom tom ezo zmysle. Som znechutený, ktokoľvek to mohol urobiť. A teraz je tu nová záležitosť. Tristian a ja veríme, že prekliatie len tak nevzniklo alebo nerozšírilo sa. Je tu miesto blízko hlavného mesta, o ktorom miestni hovoria, že je prekliaté. Tristian a ja sme ho navštívili a mali sme pocit tej samej nečistoty ako v temple v chráme Jeleňa. Čo je to za miesto a kde je? Je to plešivý vrchol? Nie ďaleko odtiaľ to. Jeho vrchol je vlastne úplne zbavený života. A miestni veria, že v dávnych časoch boli na vrchole vykonávané rituály oslavujúce temných bohov. Nie je tu už po nich ani stopa, ale vzduch nad vrcholkom je ťažký až k zaduseniu. Ako hnívca rana uzavretá, ale nevyliečená. A táto rana sa určite znovu otvorí. Tristian a ja máme pocit, že niečo príde. Niečo desivé. Dobre, no tak tam pôjdem tak skoro, ako sa mi bude dať. Rád ťa budem sprevádzať, ale nemyslím si, že by sme tam momentálne videli niečo nové. Súhlasím s Tristianom. Boli sme tam. Tak čo navrhujete? Prekliatie rastie do sily a predpokladáme, že vrchol nadobudne asi za mesiac. A vtedy by sme tam mali byť a vyriešiť tento problém. Momentálne môžeme iba čakať a pripravovať sa. Prosíme o prepáčenie, vaša výsosť, že sme vás vyrušili. A som si istý, že máte viac dôležitejších vecí na robote.
Ďakujeme. No, takže momentálne by som mal nejakých vhodných poradcov prideliť na miesto regenta, ktorý má na starosti obyvateľstvo, poradcu, ktorý ovplyvňuje vernosť generála, ktorý velí armáde, pokladníka, veľkňaza, hlavného diplomata, strážcu, magistra, kurátora a ministra, ktorý má na starosti napríklad špionáž, štatistiky panstva sa zvyšujú pri úspechoch a znižujú pri eventoch, ktoré nedopadnú dobre, alebo keď nastanú iné negatívne vplyvy. A ak padnú štatistiky pod nulu, tak to znamená problémy. Každých 20 bodov v štatistike zvyšuje niečo ako level. No toto je inak miesto, kde mi veľmi chýba nejaký naozaj koncizný manuál, pretože som to celkom nepochopil, ako to pracuje, však uvidíte za chvíľu. Ja som samozrejme už kúsok prehrával a potom sa vrátil alebo nechal znovu korunovať. Takže je to také, no, že nie som si celkom istý, či viem, ako to funguje. Takže pre každú z tých štatistík je jeden poradca. Čiže nie všetci tí poradcovia sú celkom OK. Niektorých napríklad treba presviedčať. Alebo pre nich urobiť nejakú službu. Každý má svoju ideológiu, názory a tak ďalej. Čo som tak počul, tak nie je zdravé príliš často sa s nimi sporiť. Oni potom môžu napríklad odísť. Čiže v zásade to asi znamená, že by som mal voliť tých poradcov v súlade s vlastným presvedčením, aby som sa nedostal do zbytočných konfliktov. A nemali by byť pozície zbytočne prázdne. No, dobre, tak Stolen Lands to by v podstate relatívne sedelo. Čiže tu si môžeme krajinu premenovať, keby sme veľmi chceli. A tak tradícia je tradícia. A keď kliknem na svoje hlavné mesto, tak sa otvorí mapa osídlení. Skúsime. Čiže to je Tuskdale. Tu máme štatistiky celej krajiny. Je tam jedna dedina, ak si dobre pamätám, na jedno mesto treba 3 dediny, na jedno veľké mesto 3 mesta a tak nejako. Ops. Krízové body sa dajú použiť, pokiaľ viem, vtedy, keď potrebujem zvýšiť pravdepodobnosť úspechu. Absolútne netuším, ako sa nadobúdajú a
BP, to sú budovacie body, building points. Vidím, že máme prírastok 32 týždenne. A vieme ich aj nakúpiť. Vieme aj budovy stavať. No, neviem, či ich zrovna teraz potrebujeme stavať, ale pozrieť si to môžeme. Čiže každá budova má svoju cenu a čas výstavby. Môžeme naraz stavať viaceré. Môžu poskytovať bonusy, pokiaľ splním určité podmienky. Jasne, takže je to jasná vec, že to stávanie musí mať nejakú logiku. A je možné budovy aj zdemolovať a tým získať späť polovicu zdrojov. To je pekné. Aha, dá sa presunúť s demolovaním a znovu postavením. Takže sme village. Čiže môžeme všeličo postaviť. Vlastne môžeme len to postaviť. Napríklad toto môžeme len v meste. Vlastne nie. Kasárne môžeme len v meste. Pekne. Šrajn nemusím stavať. To už mi postaví tam ten týpek. Dobre, zatiaľ nebudem stavať asi nič, možno opevnenie. To by nemusel byť taký zlý nápad. A toto je čo? No dobre, uvidíme neskôr, ale na začiatok. Tých poradcov prideliť. Dobre, čiže môžem prideliť štyroch zatiaľ. Toto je regent. Hodí sa tam Oktávia a Valéria. Valéria ide tvrdo po dodržiavaní zákona, Oktávia je za mierumilovné riešenie problémov, no myslím, že by sme mohli dať Oktáviu momentálne. Ale uvidíme ďalej, že koho ešte. Poradca ovplyvňuje lojalitu. Tam iba Tristian, tak ho tam rovno dáme, keďže na tú pozíciu iného nemáme. Čiže môžem zaberať nové územia. Čiže prečo musím zabrať nové územia? Alebo teda čo musím urobiť, aby som zabral nové územia? Čiže musím splniť nejaké regionálne podmienky. Čiže buď nejaký quest splniť,
alebo dosiahnuť určitý rank v nejakej štatistike, musím mať dostatok building pointov, musím mať poradcu, ktorý sa o to môže postarať. Zaberie to asi 14 dní. Výborne. Takže to je Tristian. Potom vojenský poradca. Generál. Tak, tu je to jasné, že asi tam vymenujem Kasila zatiaľ. Amiri je celkom dobrá, ale volačo je ešte chýba, zatiaľ čo Rek, tak to je cvok. Financ ministra nemáme momentálne k dispozícii a veľkňaz, no. Harim má vyššiu štatistiku a ďalšia vec je, že Jod je trošku fanatik, tak asi radšej Harima. Takto. A vrátime sa k regentovi. To dám asi za úlohu tu na Octavii. A uvidíme. Takže týmto pádom sme tu nás skončili. Ďalej, mohli by sme pozrieť no, regióny, čiže môžem Outskirts, čo je tu nahore, táto časť zabrať. A to by sme aj mohli urobiť, koľko nám to zaberie, 14 dní. A bude to stať 100 padé. A máme tu dvoch ľudí, ktorí by sa o to mohli postarať. Octavia alebo Tristian. Asi to dám Octavii, ale zatiaľ ešte nie. Prekliatia. Aha. Koľko potrebuje? 45 dní, na to asi nemáme čas momentálne. Tréning Tristana. No, to by sa možno celkom zišlo, pretože Tristian je trošku pozadu. Ekonomika, Ezvanky ho ponúka, to je to, čo by sme mohli v podstate za 7 dní urobiť, čiže môže nám postaviť svätyňu. A projekty. Aha, to je to všetko. Takže Tristianov tréning. Myslím, že toto by sa dalo. Čiže idú nám dva projekty naraz. Dobre. A čo sme to tu mali za čiže tréning a toto. A čo sa týka regiónov, máme na to, aby sme tam niekoho dali. 14 dní a Tristian. No to je pekné, lebo vlastne on trénuje a ešte aj do tohoto by sa zamočil. 14 dní. Ja sa obávam, že to sa začne hneď odpočítavať, ale nie som si istý. Urobíme to takto. Že je tam priradený, hej, v pohode. Takže ideme späť do trónnej miestnosti. A uložíme si to.
A síce som unavený, ale ešte môžem urobiť ďalšie veci. Ale nič to nebráni uložiť. Čiže to takto uložíme, lebo sem sa možno ešte budeme chcieť vrátiť. A predtým, ako sa pôjdeme vyspinkať, tak ešte tu máme Octaviu. Nič nové. Dobre, tu máme Kasila. Prekecníme ho. Takže chcel by som o tebe viac vedieť. Odkiaľ pochádzaš? Čiže nevie nič o svojich rodičoch, vyrastal na ulici Restova. Takže snažil sa mačke potiahnuť žranicu. Zaujímavé. Polovak medzi brevojskou aristokraciou je dosť zaujímavé, dosť vzácna vec. Aha. Takže ono to vyzerá, že ten dotyčný, čo mal na neho spadené, bol major, bol no, primátorov, alebo teda Selemiou nejaký kamarát. Ako sa ti žije medzi ľuďmi. Není to sranda. Nuž. Poďme o niečo menej osobnom. Ako sa ti páči byť generál? Takže politické záležitosti panstva ideme prebrať. Ako to vyzerá medzi Audoriovcami a Surtovcami? Takže sa líšia. Sú ako kameň a voda, alebo had a orol. Čiže keď prišiel chorál dobývateľ, ani sa nepokúšali brániť. Vymenili korunu za pozície na novom dvore a bezpečnosť svojej krajiny. V princípe takto nejako aj bežalo. Aldoriovci sa bránili a prehrali. Čiže z porážky sa Aldoriovci vlastne nespamätali. Čiže zjavne Surtovovci sú
v lepšej pozícii. Jasne. Môžeš mi povedať niečo o riečných kráľovstvách? V minulosti to nebolo nič viac ako hniezdo banditov a to sa veľmi nezmenilo. A zo všetkých tých kráľovstiev Itax je vlastne najzaujímavejší a kráľ Irvety sa dostal k veľkej moci podozrivo rýchlo a skoro. Mali by sme si na neho dávať pozor. Čiže niečo o histórii Brevoja a okolitých krajín. Čiže raná história Brevoja. No. Vlastne oni boli násilím spojení, keď sa to tak vezme. Niečo o svojich lordoch. Čiže vlastne od toho Syriana prvého to začalo. Aha. Čiže Syrian sa zrazu vrátil z dobrovoľného exilu a výrazne sa zmenil. Wow. Hej, takže to bol asi zakladateľ. Jo, super. Čiže Aldoriovci sú súčasne rod, ale aj určitá aliancia. Pekné. Čo ďalej? Ďakujem. Čau. Dobre. No, myslím, že Lindsay nebude mať nič nové. Dobre, s nimi som hovoril. Tuná je asi truhlica s vecami. Áno. A teda keď už sme pri tých veciach, tak môžeme sa ozbrojiť nejakými takýmito starožitnými srandami a zároveň týmito troskami náhrdelníka, čo sa celkom oplatí, ako uvidíte o chvíľku. Ako hovorím, už som si to trošku prehrával, takže viem, do čoho idem. Dobre, no toto asi bude trochu patriť k sebe. OK.
Dobre, myslím, že zatiaľ stačí. A ten elf, o ktorom hovoril Kesten, tak ten elf je tu na... tento rozprávač. Veľmi starý elf a vyzerá byť úplne slepý. Pozerá sa kam si za mňa nevidiacimi očami a vyzerá byť pohltený svojimi myšlienkami. Hmká si melódiu a kolíše sa do rytmu. Ste to vy, vaša výsosť? Kto si? Som elf z Kioninu. Moje meno nie je dôležité, som rozprávač, zberateľ príbehov. Zbieram neznáme legendy o starých časoch. Pred dlhými rokmi som bol kováčom v Kionine. Oheň vyhne, vypálil moje oči, ale som vďačný za to, pretože keby som mohol vidieť, stále by som koval brnenia pre jadarské stráže a namiesto toho som sa dal na cestu dobrodružstva a zberateľa starých legend. Mnohí ľudia sú dlho mŕtvi, ich domy sa zrútili, rozpadli na prach a ich tela sa premenili na popol. Iba legendy nám môžu stále povedať o ich triumfoch a porážkach, o ich radostiach a strachoch, alebo obavách. Rád by som si vypočul príbehy o nás, keď sa pominieme. Vždy som bol priťahovaný k Stolen Lands, kde bezpočetné expedície, armády a kráľovstvá stretli svoj koniec. Keď som zistil, že sa tu založilo nové panstvo, vedel som, že chcem byť časťou tohoto príbehu, tak som sem prišiel. Naozaj si elf? Zostarnú aj iní elfy tak ako ty? Obvyklá otázka. Odhliadnúc od môjho nezvyčajného výzoru, som elf. A starý, áno. Dokonca starší ako väčšina iných elfov v Kionine. Aj keď si nemyslím, že môj vek by bol zodpovedný za môj výzor. Alebo nie iba vek je zodpovedný za môj výzor. Poznám príbehy mnohých ľudí a národov. Mnohé z nich dávno odišli z tváre Golarionu, ale oni žijú v mojej pamäti a mojom srdci. Keď príjmem nový príbeh, zamknem ho v sebe, nesiem váhu jeho slov a emócií, ktoré zahŕňa. Niekedy si myslím, že som mal možno umrieť pred mnohými rokmi, ale nejaká zvláštna sila ma drží nažive a zabezpečuje mi schopnosť pokračovať v mojej úlohe zberateľa príbehov. Neviem, či je to božská sila alebo prekliatie, ale som za to vďačný. Ako si mohol vedieť, že som to ja? Nie je to ťažké rozoznať vládcu podľa krokov. Srnky majú celkom inakší, taký duplovaný krok. Čiže nikto iný ako ty nekráča tak rozhodne. Potreboval by som múdreho poradcu na mojom dvore.
Páčilo by sa ti slúžiť mi v záležitostiach štátu? Aha. Takže... Nemyslíš si, že by bol toho schopný, ale čo sa týka mágie alebo umení, tak tam poradiť vie. Dobre, tak chcel by si so mnou vymieňať príbehy? Som zberateľ, nie obchodník. Aha. Keď zdieľam príbeh s tebou, tak dostávaš silu poslať ho ďalej. Môžeš ho pozmeniť, či už úmyselne alebo nie. Môžem si byť istý, že udržíš moje príbehy nedotknuté v ich absolútnej čistote? Nie, nemyslím si. Minimálne nie zatiaľ. Aha, to možno bude nejaká vec v budúcnosti, lebo toto je také, ako keby sa to malo zmeniť. Tieto legendy sú najväčšou vzácnosťou tohoto sveta, posledné zvyšky starovekých kmeňov. Sú to majáky osvetľujúce cestu do minulosti a dovolujú nám stretnúť generácie, ktoré dávno odišli. Nemôžem nechať ich svetlo zblednúť a cesta do minulosti nesmie byť stratená. Ale môžem ti ponúknuť dohodu. Ak na tvojich cestách objavíš veci, ktoré pochádzajú z dávnej minulosti, donesmi ich, a ak moje oči budú môcť vidieť, čo tie relikvie udržiavajú v sebe, tak ich príbehy si s tebou rád vymením, alebo rád ti porozprávam ich príbeh. A ak nájdeš nejaké kúsky starého artefaktu, možno sa tak si môžem spomenúť na moje kovářské zručnosti, aby som ho dal dokopy a obnovil jeho silu. Tu mám nejaké starožitnosti, sú hodné nejakého príbehu. Aké zaujímavé, môžem, vaša výsosť? Minca. To sú tie staré rostlanské mince. Čiže keď chorál dobyvateľ dobil rostland a zabral ho pre brevoj, tak zakázal vydávanie takýchto mincí a ako bežní ľudia, tak aj Aldoriovci museli používať nové mince, ktoré obsahovali chorálov portrét. Ale nikto nebol dosť rýchly, aby sa zbavil týchto zakázaných mincí. V mnohých domoch stále skladujú škatule alebo truhlice takýchto mincí a čakajú na deň, keď sa rostlen stane znovu nezávislým. Dobre. Takže som za ne dostal nejaké prachy. Teraz Token of the Dryad. Aha. Takže tie driade žetóny vydal nejaký vládca Kolorenu. Koloren bolo meno. Ríše inak známe ako Iblidus.
jedna z najstarších ľudských civilizácií Kasmaronu. A momentálne je to časťou Iobárie. Mhm. Nikto si nepamätá, na čo boli tie mince určené, čo za ne nakupovali. Earthfall, to bola nejaká udalosť, ktorá to vymazala, čiže Golarion bol zasiahnutý rojom meteoritov, čo vyhladilo ríše v Tassione a Aslante. Pričom vzniklo vnútorné more. Wow. Čiže vek temna bolo 1000 rokov, čo prach po tejto udalosti zateňoval slnko. Taudans, psie známky taudanských bojovníkov. Mhm. Pekne, takže v celku sme si zarobili a našiel som kúsky starého artefaktu. Skúsil by si mi ho zrekonštruovať. Náhrdelník dvoch krížov alebo dvojitého kríža. Dnes je neslávny príbeh, ktorý ťa pobaví a možno ti prinesie aj nejaký pokrm ducha. No, tak obnov ho. Čiže nie každá legenda hovorí o hrdinských príbehoch, niektoré sú o zverstvách a pokrivených záležitostiach. OK, takže máme ho v inventári. Tu na... To je celkom milý náhrdelníček, ktorý by sa určite hodil Lindsay, mne alebo Octavii. Taká Lindsay má nejaký náhrdelník? Nemá. Šupie ho tam zatiaľ. Dobre, vidím, že tu máme ešte veľa povyšovania ľudkov, ale na to sa teraz vykašleme. Ale čo je dôležité, máme 16 000 peniaz, čo je pekné. A koľko je vlastne hodín? No myslím, že máme celkové problém, že čo sme, kde sme, ale mám tu Sorrow Flow, čiže mám KSI nájsť. Máme tu Kterak vybudovať kráľovstvo. To sme splnili. Čiže Barn je čo? Sýpka asi, alebo také niečo. Mhm. Priprav sa na čokoľvek. No, čiže nemáme pokladníka, s tým sa ťažko niečo urobí momentálne. Ale budíš.
Dobre, vidím, že nechýba mi veľa do olevelenia. Vlastne v dôsledku toho, že som bol povýšený, tak celkom pekné prírastky bodov nastali. A dostáva sa väčšina postav na 5. až 6. level, akurát tu na Tristian by si mohol zvýšiť kvalifikáciu. Dobre, takže zvyšovaniu úrovni by som sa tiež mal trochu povenovať ešte predtým, ako pôjdeme niekam. V zásade teda som unavený, ale nemyslím si, že by to bolo nejaké veľmi kritické. Pozriem, či tu ešte niekoho nemáme, známeho, alebo nejaké predmety niekde. Harim. Čiže Harim. Čo s tebou, chlapče? Nič nové. OK. No dobre, poďme spať, poďme spať. Ešte sa môžeme porozhliadnúť po izbe. Aha. Že toto bude asi inventár, jasne, čiže to isté ako hentam. Vícemene. A tu je čo? Plus jednotka žemdich. To je fajn. Len. Neviem, či mám pre nejaké rozumné využitie. A kým pôjdem spať, mohol by som ešte povýšiť zvyšných ľudí, ktorých máme v zásobe, tak začneme od Rega. Čiže ten ide na 4. level mága. No. Aby mal väčšie ACčko, tak mu zvýšim dexteritu a potom už pôjdeme asi hlavne po sile. 3 bodíky, samozrejme do arkány. Atletiky, mobilita sa mu tiež môže zísť. Aha, radšej takto. A čo sa týka kúziel, tak nejaké dotykové. Rigid Touch sa ponúka sám o sebe a buď Effortless Armor, alebo napríklad Mirror Image. Sú také vhodné záležitosti. Ťažko povedať, čo z toho je lepšie. Ja by som možno použil... No, to je trošku problém, ale môžeme Mirror Image. Možno to budem ľutovať, uvidíme. OK. A to je vlastne na podiv všetko. Ďalšia osoba, ktorá si pýta povýšenie, je Lindsay. Tá ide na 5. level a tentokrát Barda dostane. A no. Tak tu je to jasné, že toto sú jej najdôležitejšie veci. Určite aj mobilitu. A v podstate toto by mohli byť také vhodné sekundárne vlastnosti, aj keď u nej v podstate
bodov nazvyšie celkom dosť, ja by som jej dal možno stealth, aby sa vedela pekne zakrádať a ja neviem, ale Bard by mal byť asi aj presvedčivý, len neviem, či jej to na niečo je. A takisto aj Perception by sa jej mohlo zistiť, lebo vlastne keď niekto ide okydávať, klamať, hej, tak no, dobre. Skúsme takto, možno to nie je optimálna voľba, ale nechajme to tak. A tu je viac menej jasné, že toto je 1D6 bonus, to sa oplatí strašným spôsobom. No, tu je to také trošku zložitejšie, pretože v podstate toto všetko má aj masové verzie. Liečitelia sú lepší klerici, to by som nechal asi tak. Ale veľmi dobre je toto, to jednak oslepuje a dvak odhaľuje neviditeľnosť. A ani toto by nemuselo byť zle, ale to je tiež práca klerika. Heroizmus existuje aj masový, to bude lepšie. A ďalšia vec je, že ona na toto má aj tie svoje pesničky, pokiaľ viem. Hold person by mohlo byť fajn, ale toto sa mi páči, že dostane ešte ďalšie levely k vlastne sneak ataku, takže ďalšie jeho zosilnenie, takže to z nej robí docela bombardéra. Dáme jej to a uvidíme, čo z toho bude. Inak bufovacie kúzla na vyšších leveloch samozrejme budú veľmi zaujímavé u nej. A tu na čo? Nič sa nedá pridať? Dobre, kašľať na to. Super. A posledný náš adept na povýšenie je Harim. Ten ide tiež na 5. level, ale v klerikovi. Sú všelijaké buildy, kde sa z neho robí, tuším, zaklínač a potom nejaká prestížka. On je dosť taký, ako by som povedal, podúrovňový, hej, takže tam je to zložité. Ale toto by bolo pekné. Ale nebudeme vymýšľať, takže necháme ho na klerikovi. A skúsime zachrániť, čo sa dá, tak povediac, však on sa koniec koncov vie bufnúť, alebo sú aj iné možnosti, ako ho bufnúť, takže dobre, no inak potreboval by väčšiu inteligenciu, aby získaval viac bodíkov, tak dostane pekne toto. Ja by som mu ešte rád dal trošku proficiencies aj niekde inde, ale proste tu nie je veľa miesta, takže zatiaľ budeme držať to, na čo má teda talent. Uvidíme časom, či sa nám niečo podarí. Dobre, a to je vlastne, aha. A teraz spell focus alebo weapon focus, ako také čísla jedna. S tým by som v podstate súhlasil, ešte možno shield focus by sme mohli dať. A takisto sú tu aj také veci ako die hard a podobne. To sú všetko veci, ktoré sa mu zídu. Ja mu dám weapon focus a on má od toho svojho boha ťažký remdich. Takže proste ten mu dáme a nejaký mu zoženieme. A uvidíme, zač toho loket. Ono, problém je, a možno by sme to nemali až takto. Lebo neviem, či existuje ťažký remdich v hre. Mohli by sme teda urobiť shield focus alebo spell focus na nekromanciu. A alebo dať, hej, môžeme to dať teda, no. Možno budeme nadávať. Alebo dobre, je začiatok hry, nemusí byť nejaký bombardér. Dajme ten shield focus zatiaľ.
takto. A feed pôjde potom na sedmičke a to už budeme snáď vedieť, ako sme na tom s tým ťažkým flailom. Možno aj nejaký nájdeme, uvidíme, čo sa dá robiť. Dobre, takže máme vylepšenú obranu a pribudne nám určite strašne veľa kúzel. Super, naozaj super. Takže s týmto sa dá len súhlasiť. Má zvýšenú ochranu chalan. Fajn. No, takže povýšili sme, koho sme mohli. A môžeme sa ísť vyspať pred tým, ako si dáme prechádzku po meste. Všimnite si, že sme dorazili unavení. Tak, je ráno. A vyberieme sa do sveta. Ono je tu ešte jedna vec, ktorá mi nedá pokoj. Ale myslím, že... Dobre, takéto veci môžeme popredávať si myslím, čo sú iba masterworky. To by som ešte možno nechal, to kladivisko. Lebo za chvíľu už budeme mať lepšie kusy. A momentálne sme ešte v stave, že každá stovka dobrá. Ring of Protection. Možno by sa niekomu zišiel z mojich poddaných. Takže len tak skúsime, že kto ešte nič nemá. Dobre. I ako inventár. A má, nemá. Takže zaslúži si určite. A ešte by som mu vedel dať aj iné veci. Ale to časom. A on má šamšír. No tak ešte šamšír vybavíme. Šamšír máme tuším plus jednotku na sklade. Lebo šamšír je tuším zbraň jeho božstva. Takže... Čo nemáme? Máme. Ešte... Obrana plus 1 by sa mohla zísť, aspoň zatiaľ. Eštok, šamšír. Dobre, super. Takže, poďme na to. Šamšír plus 1. A toto neviem, či mu zvýši niečo. Zvýšilo. Lebo nemá brnenie vlastne. Keby mal ľubovoľné brnenie, tak už by mu to nepomohlo. Ale s tým jeho dosť divným AC-čkom treba niečo robiť. Len momentálne ani nevieme ešte, že čo. Dobre, kašlíme na to. V zásade sme tu na hotoví. All according to plan. A ideme von. Aha, mačiak. You asked if we'd meet again, and here I am. Wow, takže Vila došla. To je ďalšia baba, s ktorou sa dá chodiť. I see your fate has changed since last we met. Now you are the ruler who will determine the destiny of these lands. I am their living heart. The whisper of the wind, the strength of rivers, the luxuriant growth of the meadows.
Do you wish to touch this power? To znie ako ponuka. I will show you a place where we can finally meet in flesh, you and I. Deep in the woods, there is an old mossy ruins, long abandoned, nearly swallowed by the thicket. There is an old tree growing among the stones in the yard, which I remember as a seed. A shadow under its green crown, I call my verdant chambers. Visit me there, my lord, and come alone. A nymph's reward awaits you. To je pekné, správne mi povedala my lord a tu je my lady. Veľmi často sa teraz v anglických textoch objavuje veľmi divný rod. Čo teda je zrejme výsledkom rôznych tlakov na jedna ku jednej vyjadrovanie. Neviem, prečo to nevedia urobiť v závislosti na pohlaví, že by sa to prepísalo, keď v angličtine je to naozaj iba zmena zámien vzhľadom na to, že rod sa tu dá určiť a iný rozdiel v angličtine z pravidla nie je. Takže pozvala ma do nejakých ruín, kde má svoje nejaké sídlo. Dobre. Tak toto je hnusné v podstate. Toto je tiež hnusné. Dobre. Toto možno nejaké otázky sa budú dať opýtať a tieto dve veci sú zhruba rovnocenné. Ja tak myslím, že toto je možno odmietnutie. Uvidíme, skúsime. Odmietnutie odmeny, čo si nemyslím, že by zase bolo úplne múdre. A skúsme teda takto. Forgive me, nymphs are not made for cities. The noise and vanity of human settlements vexes me. I will answer all your questions, but there, in the silence of my asylum. No dobre, fajn, takže nie je zrovna stvorená pre mesto, to sa dá pochopiť v podstate. Idem byť kalerábový, alebo stačí takto. Skúsme byť kalerábový, len aby sme neodmietli odmenu. Then come to my chamber and be my guest. We'll share stories and laughter. Imagine the future and dream. No, dobre. Tak prídem. So long. I will await you there as the ground waits for spring under the heavy winter snow. Ďakujeme. Tak, a teraz by sme mohli popozerať po obchodníkoch a celkové prejsť si to mesto. Toto vyzerá byť kováč. Čo je toto? Stráže sa nebavia, občania sa zjavne tiež nebavia. Skúsme. Takže je to vlastne vysmiatý, tmavý, ošľahaný chlapík. Hlasov z Absalomu. Absalom je mesto v centre sveta. Aha. Pekné.
Dobre, prečo si odišiel za psalom zrovna kvôli tejto predeli sveta? No dobre, len pekne hovor, prečo si odišiel, aj keď je to dlhá story. O, takže zamiloval sa do dcery dôležitého sudcu Absalome. Uháňal ju dlhé roky. Nakoniec sa mu podarilo mu ju udolať. Pekelné plamene driemali vnútri tej baby. Nemohol som s ňou vydržať ani len pol roka. Ouč, ouč, chudá čisko. Nuž, chlapče, neoťukol si si ju, no. Takže herečka, alebo hysterka, žiarlivá, to je dáreček. Dobre, no povedz mi niečo o sebe ešte. Takže sa vypracoval. Pracoval v koželužni. Potom ju kúpil. Potom si otvoril obchodnú spoločnosť, alebo teda agentúru. A po 10 rokoch sa vypracoval na jednom z najúspešnejších obchodníkov. Ako sa ti to podarilo, Hasuf? To nie je žiadne tajomstvo. Presviečacie schopnosti, pozornosť venovaná detailov, vytrvalosť, sila charakteru. Wow, dobre. Dobre, tak ukáž, čo máš teda. Wow, celkom dobre. Toto je zaujímavé. To môže byť pre nášho trpajzlíka celkom zaujímavé, len je to drahé jak svinia v podstate. Dobre, rozhodne si môžem dovoliť predať tie Masterwork zbrane. Prípadne aj nemasterwork. Takto nejako. A teda neviem. Tieto tyčinky, to by som si nechal. To je celkom užitočná záležitosť, si myslím. A v každom prípade ten remdich možno trpajzlovi dám, aj keď budem potom meniť. Dobre, zatiaľ myslím, takto stačí. Zatiaľ myslím, toto bude OK. A bum. Čiže máme 16 000 drobných, to je celkom fajn. Dobre. Teraz ideme Verdel, ďalší obchodník. Takže povedz mi niečo o sebe, mladý trpoš, ryšavý. Hm.
som Kováč, otec bol Kováč, dedo bol Kováč, jeho dedo tiež. Z Milonu je. Aha, čiže je to jedno zo stabilnejších riečných kráľovstiev. Vzniklo ako útočisko Aldoriovcov, keď utiekli z Rostlandu počas vlády chorala dobyvateľa. A veľa sa ich tam usadilo. Dobre, super. Čiže prišiel skúsiť šťastie. Vyzeráš trošku netradične na trpaslíka. Lebo nemám bradu bez urážky, ale na čo je dobrá brada? Špeciálne ak si Kováč a pracuješ s ohňom. Hehe, tak to má pravdu, chalan. A čo čítaš? No a všeličo? Pekne. Takže pán je aj kultúrne podchytený. No ukáž, čo máš. Pekné. Toto by bolo celkom zaujímavé brnenie pre Valériu, lebo ona nie je zrovna z najsilnejších. Ale myslím, že zatiaľ to môžeme nechať tak. A ešte tu máme nejakú tiflingicu, ukáž sa. Jasne, tiflingicu. Šup. Mohla by si prosím ťa hovoriť trošku pomalšie? To si. Najlepšie kúzla, čary, blablabla, dobre. Odkiaľ je tvoj tovar? Rodinný podnik. Takže má príbuzenstvo v celom Mendeve. Povedal by som, že je to všetko krátnuté podľa tohoto. Tak ukáž, čo máš. Takže kúzdiel je dosť všelijakých. Super. Takže, a to sú teda hlavne kúzelnícke kúzla, nie sú tam zvitky pre klerikov. Takže, to sme už trošku viac v obraze. OK. Dobre. Po domoch budeme chodiť snáď potom. Jedine keď stretneme nejakú pomenovanú postavu, tak nás to bude zaujímať, ale mohli by sme ešte skúsiť nájsť ten dom, kde je tá tiflingica. Aha, moment, to čo tu máme za problém. Aha, to je okraj mapy. Zaujímavé. Niekde to, týmto smerom by mala byť krčma. Arsinoe. No, mám taký pocit, že pomenovanú postavu by som mal prekecnúť. Takže máme tu Arsinoe, pomenovanú postavu, takže tá by mala mať niečo zaujímavé. Žena v zlatom vyšívaných šatách ma privítala zdvorilým úklonom. Jej oči farby roztaleného zlata žiaria jasne v jej dasky. Netuším, ksichte.
Volám sa Arsinoe, som posol z Abadarovho chrámu Absalome a prišiel som sem predpokladajúc, že obyvateľia tvojho mladého panstva potrebujú služby kňažky. Aké služby ponúkaš? Predávam rôzne zvitky s božskými kúzlami, ktoré sú celkom použiteľné, aj keď nemáš v partii nikoho, kto ich môže prečítať. Čiže vlastne je to naozaj tak, že ak som niekde, kde je nejaký takýto klerik predajca, tak môže on začarovať patričný zvitok. Inak som to ešte neskúšal. Ty si asi mar, ak sa nemýlim, však. Na to sa ľahko príde, však. Áno, som Asimar, hoci nie som istá, ako a kedy sa krvná línia Celestiálov dostala do mojej rodiny. Z celého príbuzenstva som jediná, ktorú zdedil. Nuž, zjavne to vie využiť. Ako si sa tu vyskytla? Hop. To je dlhý príbeh a nie zrovna vzrušujúci. Narodila som sa a vyrástla v Absalome, ale nevidela som veľký význam tam zostávať. Aký význam má šíriť vieru Abadara v meste, ktoré je také veľké a rozvinuté? Čiže ju priťahovali menej civilizované krajiny. Wow, dokonca sa jej aj páči. Tak toto je, myslím, že celkom jasná odpoveď, že keď tak strašne chce pomáhať, prečo si necháva platiť? Povedz mi o Abadare. Abadarovi, pardon, to je boh. Aj tak to je boh ošmekov, ako tak pozráme, že mesta, zákon, kupci a bohatstvo. Nic moc, tak to mi je ten Erastil trochu sympatickejší, aj keď v princípe, ako som už povedal, snažím sa vystupovať značne ateisticky a bohov používam len ako také proxy, aby som dosiahol svoje od tých, čo v nich veria. OK, čo má pekné. Tak to je celkom slušná zbierka, musím pripustiť. Veľmi slušná zbieročka. Myslím, že momentálne nepotrebujeme nič. To už skôr nejaké lektroše. Fajn, tak myslím, že sme celkom pochodili. A čo je toto za dom? Ja mám takého tušáka, že to je dom, kde je KSI a tej sme slúbili, že sa s ňou stretneme. Tak poďme na to. Dusné ticho vládne v tomto dome KSI. Naša tieflingská kamoška sa zjavila s tieňou. Ale jej pohľad žiari do diaľky. Pozerá sa kam si priamo za mňa. Nie, nie teraz.
Mhm. A to si ty. Chcela som povedať. Dobre, čo teraz? Neobávaj sa, povedz mi pravdu, o čo ide. Čiže... Viem, že to nemôže trvať navždy, prečo vytvorilo tak, takéto pravidlo, aj keď vie, že sa nedá dodržať. Takže KSI vlastne neexistuje. Jej meno je Kalike. A... Moment. Čiže jej sestra s ňou počúvali príbehy skrývajúca v tieňoch, ktoré si rozprávali nejaký niekto. Tiflingovia sú kadíre neželaní. Nie sú požehnaní svetlom milosrdnej Sarenre. Čiže vlastne z Kadíry odišli do nejakého mesta aj so Segrou. Sú dvojčatá. Ona sa volá Kanerach. Tichý plameň. Mhm. Čiže ona s jej Segrou sa striedajú na striedačku v tejto alebo v nejakej inej rovine existencie. A keď sa jedna zobudí, tak si vymenia miesto, ako som práve videl. Čiže to je... nepamätám si, keď sme sa bavili z Jamandy. Jo, presne. To je pekné. Ako sa stalo, že ste začali týmto spôsobom existovať? Á, tento príbeh som ešte nikomu nepovedala. Nikomu na svete. A nie je jednoduché povedať to neznámemu. Wow. Čiže moja sestra umrela a ja som sa cez to nevedela preniesť. Kanerach bola zabitá požieračom duši, príšerou s rodenou následníkmi
arcidémonov z Abaddonu? Tak by sa to dalo prečítať. Tí, čo ho vyvolali, zahynuli v boji, ale príšera bola príliš silná na moju sestru a nebola som tam, aby som ju ochránila. My sme práve bojovali a obe sme urobili predtým nejaké blbosti, ale nechcem o tom teraz hovoriť. Á, že by o tom bola nejaká storka potom neskôr. Čiže chcela urobiť dohodu s akoukoľvek mocou, aby ju dostala naspäť. A kontaktoval ju vyslanec, alebo vlastne vyslankyňa samotnej Nettis. Sľúbila, že môže vrátiť Kanerach do života, ale za dvoch podmienok. Obe musíme držať dohodu v tajnosti a nikdy sa nemôžeme už stretnúť. Čiže na základe tejto dohody sa striedajú. Dobre, ty si mi to prezradil a nie je to porušenie pravidiel, ktoré nastavila vyslankyňa bohyne? Samozrejme. Môžeš nejako ovládať tieto prepnutia? Nemôžeme. Dobre, môžem nejako pomôcť? Čiže samozrejme, to vlastne chcela. Čiže Kanerach ti chcela povedať o starom poklade, ktorý hľadáme. Nejde tam iba o zlato, ale môže obsahovať starodávnu relikviu, ktorú taldanskí jazdci ukradli zo známeho alebo uznávaného kadírskeho chrámu bohyne Nettis. Volá sa to disk zatmenia. Kedy som počula krásny príbeh, ako bol vytvorený z tieňa, ktorý zakrýva slnko a mesiac. Aj keď si nemyslím, že by to mohla byť pravda. Nettis je bohyňa mágie, ktorá bola kedysi smrteľnou čarodejkou. A táto relikvia z jej chrámov je veľmi mocná obvykle. Týchto artefaktov je veľa medzi jej nasledovníkmi, ktorí si myslia, že riešenie záhad mágie že je to vlastne najlepšia cesta, ako slúžiť. Tak Nettis je boh či bohyňa? Zjavne asi boh. Aha. Podľa legendy ten disk dáva vlastníkovi kontrolu nad cestovaním medzi rovinami existencie, ale môžu ho použiť iba dvojice čarodejov, ktoré sú zviazané nejakými nezlomiteľnými väzbami. Aha.
tak to sa naozaj dosť podobá. Ako sa disk ocitol v Stolen Lands. Čiže dostal sa tam s Tandanovcami počas z 5. Prieskumnej armády. Taldor a Quadira boli nepriateľia celé veky. Pred tisícmi rokov sa vojak vlámal do chrámu Netis a ukradol artefakt, aby ho predal, alebo No dobre, skrátka, touto divnou cestou sa sem dostal. A kde sa nachádza? Miesto sa nazýva Sorrowflow. Podľa kroniky, ktorú sme čítali, bolo to kedysi Taldanovské mesto, ktoré bolo založené veteránmi 5. prieskumnej armády. Stojí na brehoch divokej rieky a tá ho vlastne zničila jednej noci. Potopa zničila celé sídlo, zabila mnohých ľudí a zvyšok prinútila utiecť. Iba veža na útese zostala, pretože bol príliš vysoký, aby ho povodeň dosiahla. Voda zatopila ruiny na dlhú dobu, ale posledný rok ustúpila. Moji priateľia našli kroniku, ktorá opisuje deštrukciu mesta a spomína, že disk zatmenia tam bol držaný. Dokázali nájsť ruiny, ale obávali sa monštier a príšer, ktoré sa nachádzajú v oblasti. No ak to pomôže, tak fajn. Budem ťa čakať v Sorrowflow. A preskúmame ruiny sami, iba my sami dvaja. Čiže neželal si naštvať svojho boha tým, že povie, čo sa vlastne deje a nechce riskovať tie výmeny. Nechce riskovať tie výmeny so sestrou, aby nebola odhalená. Fajn. Myslím, že toto je celkom zaujímavé. Je tu niekde nejaký predmet alebo čo? Možno hore by bol, ale takto. Príde mi nenormálne, že aj keby som rovno bol zemepán, že by som len tak vošiel k niekomu do domu a začal sa tam prehrabávať. Takže takto to nebude fungovať. No toto je koniec mapy úplne zjavne. A ešte by sa malo dať dostať sem. Tu je vlastne vchod do krčmy, veľmi zvláštny. Že len tak, in the middle of nowhere. Viem sa porozprávať so psom, neviem, a tu je i od Kauken. How may I serve you, your grace? Dobre, s ním som sa už celkom bavil, akurát som sa na toto nepýtal, že akú úlohu môže zohrávať v mojej vláde. Your grace, if there's one thing I know, it is matters of faith, whether it is my own god or some other deity. If you appoint me as high priest, I'd be able to do much good. Takže môže robiť veľkňaza. Questions of trade, I know little of such things.
Mhm. Mne sa viac ľúbi trpavý zlík, pretože on je taký neortodoxný. A čo sú toto za domy, ťažko povedať. Oni, pokiaľ viem, nie sú nejako zvlášť označené. Iba tuná je označený dom KS-y. Čiže tu je Tristian. S ním pokecáme asi neskôr. Pretože už sa tu dosť dlho prechádzame a mali by sme príliš dlhý diel. Ale v zásade tu je Delia s Hylendom a Valéria. Valéria myslím, že nič nové nemá. Jasne. Delia s Hylendom. Hyland, týpek v obnosenom brnení. S červeným nosom podobaným vyžaruje perfektný pokoj. Čiže je to kapitán našej stráže. A Delia je trpaslíčka, ktorá mu asistuje. Nespomínal si, že by som najal kapitána stráži ani žiadne stráže. Prišli sme z Restova s úctom mojich najlepších strážcov na rozkaz Jamandy Audory. A zvyšok som najal z miestnych. No. Fajn. Čiže rád by som sa o nich niečo dozvedel. Čiže z riečných kráľovstiev do Restova sa chodil študovať šerm a našiel na ulici. Ale nerastil, vie odkiaľ je, ako vyrástla. Skúšal som ju poslať sa vyučiť nejakému remeslu. Ale chcela byť proste strážcom a hotovo. Tak ju teraz učím sám. Majú strážcovia všetko, čo potrebujú? Áno. OK, tak dobrú službu želám. Dobre, vlastne sme sa oblúkom vrátili. Myslím, že tu už končí mapa. Oblúkom sme sa vrátili k trónnej miestnosti. A ešte sme, myslím, neboli pozrieť tu na opačnej strane. Toto je ten vyhliadkový bod. A tu na je Harim.
s ním sme vlastne už prekecali úplne všetko. Zatiaľ. Vyzerá to celkom dobre. Tuná je Octavia s Regongarom. Myslím, že nie je to veľmi o čom kecať s jedným ani s druhým. No, ako sa ti páči u mojej skupine? Je to výborné. Nebude Octavia žiarliť? Aha. OK. Čiže chalanisko je zjavne vy? Myslím, že tu ešte bude nejaká vyhliadková plošinka, alebo čo? OK. Skúsim obísť mapu, či náhodou niekde ešte na niečo nenatrafím, ale vidím, že veľmi pravdepodobné to nie je. Koníky. Aha. Neviem, či to som už náhodou nebol. Niečo také sa mi zdá, hlavne. Čo je toto? Čiže tá studňa je nejaká divná, dobre tomu rozumiem. OK, takže prešli sme celé panstvo a teraz je otázka, že co dál. Mohli by sme pokračovať ešte do krčmy, ale dostal som rýchly tip od spriateľeného zdroja, že by sme mohli sa zastaviť ešte jednu vec vyskúšať. Konkrétne tuná v dome tej tiflingice je údajne nejaká knižka, ktorá by mohla stať za tú srandu. Je to ten denník, kde si nechávali jedna a druhá vzájomne správy. A nachádza sa tuná v truhličke. A vraj je celkom taký zaujímavý, tak si ho vezmeme. Vraj to je celkom ťažké vylúpenie, tak si to savneme pre prípad neúspechu. A ideme na to. Výborne, takže jeden denníček. Tak, just for the case. Toto je to. You silly goat, to je čo, divá koza? Dobre, pozrieme si to spolu s inými knižkami inokedy. To len, aby nám to neušlo. Inak v tej miestnosti a v celom dome nie je nič iné zaujímavé. No, výborne. Ďalej sme ešte nemali čo na svedomí krčmu. Takže ideme ešte do krčmy. Myslím, že tadeto sa dá prejsť.
Áno. Ale kým tam pôjdeme, tu je Jod. How may I serve you, your grace? Dobre. Myslím, že síce je to vyčiernené, ako keby som ho nikdy predtým... A nie, je to vlastne vyšedené. Čo vlastne má ten chalan? Toto by sa možno aj zišlo. Lektvar je vlastne lepší, ale ani zvytok nie je až taký zlý, len ho nemôže každý použiť. A tu niekde má ešte, tuším, aj kolegu, jasne, Kristiana. Dobre, do domov nepôjdeme, pôjdeme rovno do tej kačmy. Rozhliadneme sa po hosťoch, prípadne po nejakých skrytých veciach. Aha. Takéto veci som mal na mysli, čo si proste možno všimnúť s dostatočnou vnímavosťou. Čiže je tu krčmárka, postáva tu Amiri a Anoriel. Za Anoriel skočíme, lebo tá bude možno mať pokračovanie toho svojho príbehu. To budú podľa mňa iba nejaké potraviny a podobne, takže nemyslím, že by sme to nutne museli teraz skúmať. Možno niekedy v minulosti, pardon, v budúcnosti. To sú také veci, bez ktorých sa viac menej zaobídeme. O, chlast. No, takže potraviny veľmi nepotrebujeme. Dajú sa pomerne bežne nájsť, aj keď je pravda, že možno nie tie, ktoré by sa nám páčili. Ešte vezmeme túto stranu. Čiže nič nové, hore pôjdeme potom. Myslím, že z Amiri nebude nejaký veľký pokec, skúsme ju teda ako prvú. Áno. Vyšedené, čiže nič nové v podstate. A dáme reč s Anoriel, 8 okov. A je tam tá jej storka. Takže od Olega prešla sem, lebo že sa tam nudila, to je pekné. Takže, čo sa to stalo v tom Rancherči? Poradil si si so Steglordom, tak myslím, že ti môžem povedať, čo sa tam stalo. Aspoň si dvakrát rozmyslíš, keď budeš zase vyhľadávať problémy. Napadli nás nemrtví, kostri zombíci, ale to nebolo to najhoršie. Čo ma naplnilo strachom, bola neviditeľná temná entita, ktorá sa... krčila za kameňmi. Táto vec nás doháňala doslova k šialenstvu. Jackson dobehol ku kamennej soche a mlátil ju, pokiaľ si nepolámal prsty. Potom všetkom nevedel použiť čarovnú paličku, aj keď sa nikdy nevzdal snahy nám pomôcť. Berberton zaostal, keď sme sa pokúšali ustúpiť. Čo je to Carrion? No, to narýchlo nepreložím teraz. V každom prípade ich rozbili ako malých. A prežila to iba Anoriel. Keď sa prebrala, tak všetci okrem Vermelota boli v klietočkách.
pretože ich vlastne nalákal do pasce a tí nemrtví to boli jeho poskokovia. Ako sa ti podarilo uniknúť z Vermeltovej pasce? Na tom nezáleží. Aha, no takže to bude ďalšia časť story niekedy inokedy. Čau. A ešte si môžeme pokecať s krčmárkou. Takže povedz mi o sebe. No, takže rada keca a zvlášť o sebe. Takže odkiaľ je? Z riečných kráľovstiev, z Artumu, z rodiny farmárov. A síce farmári sú tam uznávaní, ale žijú v neustálom nebezpečenstve. Kedy sa rozhodla stať sa krčmárkou? No, takže chcela nejaké miesto, kde by bolo veľa všelijakých ľudí a nové príbehy a tak ďalej. Ako vznikol názov krčmy? No, takže proste vyvesila pivný džban nad dvere, aby nalákala ľudí a už to zostalo. Povedz mi o riečných kráľovstvách. Mesiac by na to nestačil, je to zvláštne miesto. V jednom žijú elfovia, v druhom polovica krajiny patrí gilde zabijákov a druhá im vydáva rozkazy. A ešte majú aj zľavu pre miestnych. A čo ich spája je 6 riečných slobôd. Čo to je? Prvá je... Hovor, čo chceš, žijeme slobodne. To neznamená, že preto nedostaneš na hubu. Druhá je... Tí, ktorí porušia prísahu, umrú. Takže ľudia radšej veľmi neprisahajú. Tretia... Choď po ktorejkoľvek ceste a splavuj ktorúkoľvek rieku. Vládca menom Hejbar postavil bránu cez rieku, aby vyberal poplatok od prechádzajúcich lodí, no a už Hejbara niet. Štvrtá sloboda je ešte horšia ako druhá. Súdy sú pre kráľov. Či dvor? No. Lebo to môže znamenať aj súdny dvor, aj kráľovský dvor. Čokoľvek kráľ povie, tak platí, OK, pokiaľ ho nenapadne vybudovať bránu cez rieku. Piatá. Otroctvo je zvrhlosť. A šiesta. Máš to, čo držíš. V podstate sa dá povedať. No a čo máš? Takže v zásade potraviny, prídeli. Dobre, nič zaujímavé, nič čo by stálo za špeciálnu úvahu. No, toto čo sme tu našli, by sme jej v podstate mohli predať. Neviem, či ešte niečo tam máme také zaujímavé, ale asi veľmi nie. Dobre. A.
skontrolujem ešte, či majú správni ľudia v inventári správne veci. Tu na Trpošovi som dal žemdich plus jednotku, áno dal. A zobral som od neho toto. Dobre, idem predať ten palcát. A to je tak, že Trpoš má od Boha špecku na ťažký žemdich, ale keď ho má, tak má znížené ACčko a to je dosť blbé, takže radšej mu nechám štít a on má zároveň aj na ľahký žemdich špecku, tak možno to vymanévrujem. Tak skúsim to tak, že najprv mu zdvihnem ochrany a potom uvidím, že ako zoberieme tú záležitosť s špecializáciou na zbraň. Tu nabýva Jetal. Výborne. V každom prípade sú za to nejaké skúsenosti, knižky. Výborne, myslím, že nič ďalšie nové tu nie je. Sú tu nejaké ďalšie zavreté dvere a podobné veci. Momentálne nie som na tom tak dobre so zlodejskými schopnosťami, aby som to nejako veľmi prežíval. Tu je nejaký artefaktík. Aha, tu je obyvateľ a vôbec ho neštvem. No, neštvem. To je zaujímavé. Dobre. Myslím, že na teraz stačilo. Tie ďalšie izby a dvere, to môžem vybrať niekedy inokedy. A mohol by som ísť k nejakému kováčovi alebo inému obchodníkovi. No, to sú všetky tie veci, čo sme tu našli. Necháme to tak zatiaľ. Čiže ideme na hlavné námestie. Pravdu povediac, neviem, či som už bol alebo nebol. Je to vyšedené, takže bol. To je Valéria a veliteľ stráže a jeho poddaná, tak povediac. No a idem predať ten palcát. Prípadne ešte niečo. Otázka je, že či niekto napríklad Arsinoe nemá napríklad lektvary. Zjavne nie. Lebo nejaké by sa rozhodne zišli. Dobre, takže tu predáme ten žemdich. A myslím, že žiadnu ďalšiu zbraň už nemáme. Túto si zatiaľ nechám, to je celkom taká potešiteľná vec. A myslím, že tu nie je nič, čo by nejako stálo za nákup momentálne. Aj keď vedel by som si pár vecí asi predstaviť, ale no a tu na Hasluf, ten by mohol mať
niečo ďalšie zaujímavé. No toto je ten Heavy Flail, na ktorý v zásade moc nemáme, takže necháme to na inokedy. No, s týmto nebude. Toto by bolo zaujímavé, aj amulet prírodného brnenia plus dvojkový by bol zaujímavý pre mojich menej ozbrojených. Ono to sú celkové zaujímavé veci. Poďme ešte do trónnej. A táto nemá lektvary? Nemá. Poďme ešte do trónnej, predtým ako pôjdeme ďalej. A zložme veci, ktoré momentálne nechcem predať. Zatiaľ ešte. A týmto vlastne končíme prehliadku hlavného mesta, aj keď momentálne je to skôr hlavná dedina. Náš problém momentálne je približne ten, že musíme počkať asi týždeň, kým tie rozrobené veci sa zrealizujú. Takže vcelku logicky. A ešte som toto mohol. Dobre, ešte pôjdem k obchodníkovi. Samozrejme, knižiek sa zbavíme. Všetkých. Je tu ešte niečo presahujúce medze? Ani nie. Tu prilbu niekto dostane. Napríklad by to mohla dostať nemrtvá elfica. Takže ešte máme nejaké dve predajné drobnosti. A keďže nič nevážia, môžeme sa to rovno vykašľať. A v tomto bode môžeme dnešný diel ukončiť. V budúcom dieli sa vyberieme tráviť čas niekam von.